ja si myslím, že momentálne na Slovane nie je taký futbalista, ako bol Jaro Týmko. A nemyslím si, že pán Kmotrík vždy asi chce získať titul, ale nikdy sme sa nebavili, že tento rok musí byť titul v tom Slovane. Bola najväčšia kalamita v histórii Československa. On o 4 ráno išiel peši na štadión a ja som celú noc cestoval z Kisút, prišiel som tam o 8:30 hneď na tréning. A kto prišiel neskôr, každý s ním odtrénoval ten tréning a ešte dostal pokutu, že prišiel neskôr. A Ondro Krištofík mu hovorí, a pán tréner, vy nevidíte, čo je vonku? Ondri, no ale ja som o 4 išiel pešo. A som tu a ty si spinkal. Za komunizmu bol šport celkovo o moc profesionálnejší, ako teraz na Slovensku. Kamaráti, priatelia, po 2 týždňoch vás vítame tu v našej obývačke v redakcii Šport.sk pri relácii Striedame. No a je mi veľkou cťou, že pozvanie do tejto relácie prijala veľká osobnosť nielen československého, ale aj slovenského futbalu a hráč a legenda Slovana Bratislava, ktorý v ňom bol takmer celú svoju kariéru. Dokonca ho aj ako tréner viedol, ale však k tomu sa dostaneme. Ladislav Pecko, Laco, vítaj. Ahoj. Môj obľúbený pokrok. Zdravím ťa, môj obľúbený pokrik bol, že Lacko, Pecko, Lacko, kapitán. Takže to vtedy som ešte na Slovane chodila, fandila. To bolo najkrajšie futbalové obdobie u mňa. Takže verím, že na to zaspomíname. A Jara. Nezanevrel si ale na slovenský futbal a na Slovanček. Nezanevrel. Už som viac menej taký fanúšik. Úprimne moc to až tak nesledujem. Slovan väčšinou v pohároch. Fandím im. A je to v podstate jedné slovenské mužstvo, ktoré tie poháre hrá, takže fandiť treba. Ja som rád, že tí ľudia ešte stále fandia aj iným klubom, aj Slovanu. A dúfam, že ich bude viac a viac. Ja som ťa chcel ešte na úvod predstaviť ako hráča. A teraz neviem, či to bol ty, alebo možno tréner Dušan Galis, ktorý tú pozíciu toho pravého wingbacka objavil ešte predtým, ako to bolo cool. Tak koho to bol nápad? Cool to bol. Hlavne prvý začal Kinďo. Ja hral ľavého obrancu a útočil, dával góly. A oni to objavili až teraz, že také niečo existuje. My sme to hrávali vtedy, ani sme nevedeli prečo a jak. A proste on to mal v krvi. A ja keď som začal hrávať obrancu, tak samozrejme, keď som prešiel z útočníka, tak to bolo úplne prirodzené, že som viac útočil. Inak my sme teraz nedávno s Kyňom boli a sme hodnotili najlepšiu 11 slovenskej ligy po 30 rokoch, kde on dostal najviac hlasov ako ľavý obranca a hovorí... To som bol prekvapený. No. Počul si to, že? Áno, sa mi chválil. Povedal, že na ľavého obrancu, keby nie seba, že by dal teba. Dal by si to cez nohu? No, ja hral som aj cez nohu, aj za trénera Galisa. To nebol problém. Myslím si, že ľahšie je hrať pravákovi ľavého obrancu, ako opačne. Prečo? Neviem, lebo ľaváci sú väčšinou takí ortodoxní. Okay, že... Oni sú o moc viac ortodoxnejší na tú jednu nohu, jak praváci, takže je to trošku problém pre nich. Takže Kinďo dominoval akože druhého pravého beka za seba na ľavú stranu. Kinďo bol tiež pravák viac menej. Ja on práve, že... A potom už bol obojnohy a to mali tú výhodu, že potom mohol dávať góly, lebo mal výbornú stravu. To som chcel povedať, že vy by ste tak miatli súperov, že on by to búchal z diaľky a ty by si asi naopak centroval a dával lopty do 16. A je to o tom, a teraz vymysleli, že cez nohu sa hráva aj v útoku v terajšej dobe a my sme to hrávali už v tej dobe. No dobre, tak poďme zaspomínať na tie roky, lebo teda my sme že dosť starí na to, aby sme si to pamätali. Ja som teda zažil federálny titul, dokonca môj prvý zápas bol, a to si hral aj ty, aj Kinďo v tom zápase, bol Real Madrid doma. Mal som asi, skončilo to 1-2. Myslím, že Peter Dubovský vyrovnával. Áno, s vymyslenou penaltou nám pred koncom dali gól. A odveta v Madride 1-1? 1-1, áno. A to bol môj prvý zápas na Slovane, som mal. Ešte povedz dobre si vybral. Otec vybral. Počuj, ja som že zaspal na tom zápase, lebo mal som asi 8 rokov. To sa hralo, myslím, večer o 8:09. A ja si pamätám, jak ma otec budil, že teda je futbal. Stávaj. A teda sme pripomínali, že vtedy to bola vyraďovačka vlastne, hej? Že to nebolo, že predskupina čokoľvek, že doma 1-2 vonku 1-1. Pohár UEFA, áno, a vyraďovačka. Bohužiaľ, my sme mali takú smolu, že vždy sme dostali takýchto superov. AC Milano. Hrali sme v tej dobe, taká bola doba, tak to bolo tedy poháre nastavené, ale aspoň sme hrali s ťažkými supermi. Takže z vymyslené penálty. Iba. Ja si myslím, ja som vtedy dostal aj trest, neviem prečo, lebo po zápase tam sa všetci rozšťulovali na toho rozhodcu, jak išiel do kabíny, lebo to bolo nejak pred koncom 86. minúty, čo bola tá penálta a dánsky rozhodca odpískal a
všetci tam na ňo kričali a ja som sa po zápase, alebo deň na to dozvedel, že som dostal trest. On si vybral mňa, dal na UEFU, ja som dostal, tak som tu odvetu ani v reále nehral. Čo z tých 90 rokov sa tak možno, že najviac zarilo do tvojej pamäti? Bolo to toho strašne veľa, pamätné zápasy, federálny titul, možno nevydarený prestup do Španielska. Všetko jedno z druhým, ale asi najviac, že ten futbal bol taký fenomén, stále bol fenomén, ešte aj po tej federálna liga, aj tá slovenská liga. Chodilo strašne veľa divákov. Ešte to bolo aj spoločensky na veľkej úrovni. My sme sa stretávali s tými najväčšími hercami, umelcami, s novinármi. Bolo to proste tá spoločenská úroveň toho futbalu bola na veľkej úrovni. A my sme radi, alebo boli sme radi, že sme ho trošku ešte vyzdvihli aj medzi ľudí a hlavne dotiahnuť na každý zápas 40,000 ľudí, to bolo to najviac, čo sme mohli asi dosiahnuť. Ja nechcem, aby to znelo teraz tak niekde pateticky a že spomínam, ale však sú to časy, kedy sme my vyrastli. Ja som tú otázku už dal aj Vladovi Kinderovi. Nie je to, že hanba, že hráči si musia sami zorganizovať stretnutie po 30 rokoch od federálneho titulu? Nie je to otázka na mňa, je to otázka na tých ľudí, ktorí teraz robia Slovan. Ja si myslím, že bohužiaľ oni ten Slovan berú asi odtedy, keď ho prebrali oni. Celkovo nie len túto organizácia týchto osláv, ale celkovo tá história Slovana je asi pre nich nie až taká dôležitá, čo je na škodu a ukázalo sa aj teraz, som si myslel, tieto posledné zápasy, taký hráč, jak Jaro Týmko má 60 rokov a som myslel, že ho pozvú na zápas, oddajú mu aspoň reza, alebo aspoň zagratulujú a zvlášť dneska, keď tam môže byť veľa ľudí a nestalo to. Ja si myslím, že momentálne na Slovane nie je taký futbalista, ako bol Jaro Týmko. A keď sa bavíme na túto tému, myslíš si, že dnešným mladým hráčom chýbajú možno aj také pozitívne vzory? Lebo ty si raz v jednom rozhovore hovoril, ako ťa inšpirovali možno bratia Čapkovičovci. Ja nemyslím len hráčom celkovo. Ja si myslím, že v tej dobe, alebo keď som bol ja mladý, alebo ešte mladší, keď sme fandili Slovanu, lebo sa fandilo Slovanu na Slovensku a Trnave. Ale fandilo sa jednotlivým hráčom. Pre mňa bol Masný Boh, pre niekoho bol iný a za našej doby ja si dúfam tiež, že vyrastli takí hráči, že chodili na Dubovského pozerať, na Miloša Gloneka, na Ondra Krištofika, na Jara Týmka a tam prišlo 40,000 ľudí. A teraz prídete na ten futbal, na ligový futbal náš a nevidíte tam nejaký rozdiel. Proste sú dobré zápasy, ale nevidíte tam hráča, že áno, to chce vidieť na budúci týždeň. Je to v podstate rovné, ale všetky tie mužstvá. Na Slovensku a nevynímajú aj ten Slovan. Slovan má, lebo má celé to mužstvo lepšie, tak dominuje a bude dominovať tej lige, ale po tom zápase si nepovedia na tej tribúne a toto je hráč, ktorý toho chce vidieť na budúce. Toho chce vidieť na budúce a prídu väčší diváci. Nie je to len vzory pre hráčov, ale celkovo pre tú atmosféru a pre tých divákov. Samozrejme, keby boli takí hráči, tak je to veľký vzor pre tých mladých chlapcov. Bohužiaľ teraz majú v hlavách tí mladí chlapci len čím skôr sa dostať do zahraničia. Nie mať nejaký veľký futbalový vzor. Tak to je. Takže tak to je, ale na druhej strane predstavím, že to zahraničie, však aj, ako nechcem povedať, že aj vy ste mali ten cieľ, akože... Práve, že nie. Ale potom už, keď došla nejaká zaujímavá ponuka, tak musela byť, že... To musela byť zaujímavá, bolo to strašne ťažké sa dostať tej dobe do zahraničia. Ja som to pocítil na vlastnej koži a keď ste prestúpili, tak to už muselo byť a museli ste byť hráč a museli ste byť reprezentant, museli ste byť federálny reprezentant tej dobe a do Anglicka sa nedalo prestúpiť vôbec, keď ste nebol reprezentant. To nám rozprával Laco Molnár naposledy tiež. Proste nedalo sa, tam ste museli byť reprezentant, ešte ste museli hrávať, museli ste mať 75% zápasov za ten rok odohratý, aby vás tam vôbec pustili a celko neprestupovalo sa do Poľska, do Holandska, do Turecka za veľké peniaze. Tak to neexistovalo. A preto to aj nikto u nás, ja keď som bol decko, som ani nerozmýšľal, že môžem niekedy byť v zahraničí, alebo že nikdy hrať. A to celá tá naša generácia. Samozrejme tou revolúciou boli tie možnosti väčšie, ale úplne iné, jak teraz. Ešte to musel schváliť pán Ondruš, že? Samozrejme, ešte vás museli pustiť a v tomto smere to bolo, ale na druhej strane to bolo, že sme zase dlho hrávali pokope, taká veľmi dobrá partia, čo sa zase teraz asi tiež nedá. Tak ja si napríklad pamätám celú tú základnú zostavu ešte, keď Vencel v bráne, práva obrana, bum, a išlo sa. No. Tak si hovorili, keď sme spomínali na ten titul, my sme sa stretli 16. Keď sme si pozreli tú fotku, tak v podstate nás bolo 17. A 13 hrávali a tí mladí boli tam, len keby sa niekto zranil. Tak to bolo. A to trvalo
3-4 roky. Tam sa dostať bolo veľmi, veľmi problematické. Teraz, keď sa pozrie na tú lavičku, tak Manchester City má že 22, že na každé miesto tak 5 môže striedať. Dobre, teraz si pozrite a na fotke je väčší realizačný tým, jak mužstvo. Teraz majú trénera na všetko ešte, jak sa obuť. A všade, len ten futbal, nemyslím si, že ide tak, že je o moc lepší, jak ten. Že v 13 odohrať celú sezónu. Keď sme si to spätne pozreli, tak bolo. Wow. Vo federálnej lige. Vo federálnej lige. No, poďme možno ešte na tie 90. roky. Ty si celú kariéru bol v Slovane, až na jedno, myslím, hosťovanie, ak sa nemýlim, a potom záver kariéry, to samozrejme už nebudeme rátať. Ja rozmýšľal, že kto odohral takto celú kariéru ešte v Slovane, asi by som nenašiel veľa mien, že? Tak predtým áno, keď sa nedalo prestupovať, ale bohužiaľ mal som tú smolu, že sa mi ten prestup nepodaril, jak tým chalánom a aj z toho dôvodu tam bola, ale hral som za Slovan, v tej dobe nič lepšie nebolo. Myslím si, že aj v Československu, aj na Slovensku, takže až toľko nemám čo lutovať. Samozrejme, každý chcel vyskúšať to zahraničie, až v tej dobe, keď sa dalo, ale tak to vyplynulo a skončil som tu. Prečo to nevyšlo do Španielska? To nie je otázka na Už to tu meno padlo raz. To nejde o to, proste vždy to je o peniazoch a o dohode. Keď sa nedohodlo vedenie, hráč aj teraz, aj vtedy môže robiť, čo chce, aby sa niekde dostal. A prepasne sa jedna príležitosť a potom prídu zranenia a prídu iné veci a už ten život sa vám zmení. Takže na toto už nebudem spomínať. Ty si v Slovane končil, keď sa, ak sa nemýlim, vypadol do druhej ligy, že? To bol taký nešťastný koniec, ale ty si v Slovane zažil aj tú top slávu, kedy proste Slovanisti boli, že nesmrteľní, mohli chodiť po Bratislave a vznášať sa na obláčiku. A aj potom... Áno, chvála Bohu, že neboli telefóny. No tak môžeme si to prejsť. Kam sa chodilo do klubov? Do všetkých. S Arnými chodmi do všetkých a tam ste boli králi, hej? Na toto bolo dobré, že nebudete telefóny s foťakmi. Ale zase sme aj niečo odorali. Nebolo to tak, že sme chodili. Neboli sme si dovoliť. Áno. Preto sme si alebo nás púšťali do tých klubov, lebo sme aj tak hrali. Takže to bolo jedno s druhým. A sami viete, aké boli 90. roky, celkovo spoločensky. Náročné. Náročné, stále sa to omiela, ale my sme to proste necítili, my sme žili ten život. Prečo potom ten záver bol taký, aký bol? Ty si v tom Slovane naozaj zažil všetko, musel si tam poznať úplne každého. Prečo sa to dostalo do takého bodu, že Slovan nemal na výplaty, netekla teplá voda? Nechcel by som to nikomu dopriať, tam bol to veľký Slovan. Možno, že by som ešte hrával dlhšie, keby to bolo fungovalo. Proste prišli ľudia, niečo pokazili, niečo nešlo, niečo si asi zobrali pre seba, nie pre klub a zrazu tu neudržali tú lavínu. Takže to prišlo to obdobie a veľmi zlé. Odzrkadlilo sa to ešte vypadnutím. Ja ten posledný rok som tam chodil len, aby som sa stretol s chalami. Futbal bol pre mňa už vôbec zaujímavý, preto som aj skončil. Boli tam veľké dlhy vtedy? Veľké. Potom sa to splácalo, až keď príchodom pána Černáka, keď to znova naštartoval asi po 2 rokoch, ale tiež len na splátky a veľa ľudí a museli byť dohody a nebolo to na 100%, tak aby sa ten Slovan naštartoval. Na druhej strane, ty si potom zažil aj znova také že veľmi pozitívne obdobie, keď vlastne pod svojou taktovkou Slovan po 10 rokoch získal titul. To bola veľká vec tiež. Pre mňa aj pre ten Slovan, a bolo to ešte na starom štadióne, ale čo bolo tiež pozitívne, že zrazu sme zase tých fanúšikov pritiahli na tú slovanistickú notu a začalo chodiť 5, 6, 7, 8 tisíc ľudí, 9 tisíc ľudí a znova sa to naštartovalo a prišli dobrí chlapci, dobrí hráči a ten titul bol také zase pozbudenie do ďalšieho obdobia. A odtedy ten Slovan už viac menej zase kráľuje v tej slovenskej lige. Bol to taký ten titul na jednej strane skvelá vec, na strane druhej možno aj zlom v tvojej trénerskej kariére a taká krivda? Lebo to, čo sa dialo po titule... V podstate tak sa to zrkadlí, prišiel nový majiteľ a tá je myslenia
nemyslím si, že je až tak slovanistické, jak to hovorí. Proste majú iné myšlienky a ukazuje sa to aj teraz, že proste oni vnímajú ten Slován podľa môjho názoru, odkedy oni ho prevzali. A ja im to neberiem, je to ich vec. Oni sa starajú o Slována, dosiahli tituly. Som rád, že sa dostali do Ligy majstrov a že tí ľudia tam chodia, ale po takýchto rokoch ja už krivdím. Už som tak starý, že už krivda alebo niečo. Ja si žijem tak, aby som sa stretával s priateľmi, s ktorými chcem a krivda je zbytočná. Alebo nejaká pomsta, alebo nejaké... Nič s tým nevyriešime. Absolutne súhlasím, konec koncov ja sám aj hovorím, že keď niekto niečo vlastní, napríklad futbalový klub, môže si s ním robiť, čo chce, je to jeho, samozrejme, asi by sa mal správať s nejakou úctou k tej značke a k histórii, ale na konci dňa on rozhoduje o tom, tak ako my si rozhodujeme o tom, ako bude vyzerať naša relácia tu, tak on rozhoduje, ako bude vyzerať jeho klub, ale... Samozrejme, len proste ten klub nevlastníte ho, to vidíte aj na Manchesteri, vlastníte ho, ale tí fanúšikov, ten klub je viac menej fanúšikov. Bez tých ľudí zase ten klub bol zbytočný. A toto je rozdiel vlastniť fabriku alebo nejaký... Lebo je to predsa len... Ten futbal sa robí pre ľudí a bez tých ľudí by ten futbal bol zbytočný. Preto som sa chcel vrátiť ešte k tomu roku, myslím, že to bolo 2009, keď ste získali ten titul. A ja nebudem vynášať nič z toho, čo by malo zostať za zatvorenými dverami, lebo odznelo to... Mierim niekde úplne inde, lebo odznelo to priamo v éteri, keď sme boli s Dominikom Rodingerom a nahrávali sme to. A on teda spomínal na tie časy, že keď prišiel pán Uhrín, že ten pomaly aj nevedel, že kto je kto. Mýlili sa mená. To ste sa mali skôr Kinďa, ten to nevedel prekusnúť. On ani nejde, že nevedel, tak starší bol to oné, ale mysleli sme si, zvlášť aj s Kinďom, aj s Majom, že sa niečo od neho naučíme, pretože to bol len tréner, ktorý bol druhý na majstrovstvách Európy. A v tomto sme boli väčšie sklamanie, nie, že to nebolo nič, čo by sme povedali, že wow. Akože takto, ten Domino že on už naozaj, že pri všetkej, akože akoľkoľvek úcte, že už bol proste veľmi starý a už došiel vlastne kvázi tak, že no, akože budem tu tak pôsobiť, akože som tu a všetko to bude fungovať, ale že proste, že už naozaj, že to, že si nejaké meno pomýlil, to vlastne naozaj to najmenej, ale že reálne proste, že už ten vek neoklame človek a vo finále, že nefungovalo to. Vek nie je až tak, a samozrejme už bol starší, ale tie myšlienky a že by sme sa niečo naučili, jak mladí tréneri, alebo jak to mi tam chýbalo. Ja sa skoro opýtam možno na to, čo bolo predtým, že keď, jak si povedal, teda Majo, teda Zeman, ty a Vlado Kinder ste vlastne akože koučovali. Jak si to mali podelené v takej trojici? Alebo jaká tam mohla byť hierarchia? No, Kinďo bol ten zlý, ktorý všetkých dodrbal, keď bolo treba, hej? Áno. Majo doniesol do toho viacme techniku zvonku z Holandska, veci moderné, ktoré sme potrebovali a ja som sa tam nejak len motal a zastrešoval to. Ale lebo tam zistíte, že ten tréner nie je dôležité, čo sa robí na ihrisku, na tom tréningu. Tam to tí chalani zvládli, ale dá to mužstvo dokopy, aby boli v pohode, aby tie zápasy začali vyhrávať, aby prišli ráno, alebo ráno stali a rýchlo sa obliekli a išli na ten štadión a tešili sa na to, že sú s tým kolektívom a že ideme niečo robiť. Toto som sa ja snažil urobiť tú atmosféru. Čiže... a to všetko, samozrejme, mali sme dobrých hráčov, vybrať si hráčov, ale tie tréningy to Majo vedel zvládnuť, Kinďo vedel ukázať, jak sa má čo robiť a vedel tajnik aj zakričať. Ale dať to mužstvo dokopy, to bolo asi tá úloha na mňa, aby boli, proste sa cítili a išli za tým svojím cieľom a som rád, že sa to podarilo. Kto bol, že písaný hlavný tréner? Ja. Akože že zapíšeš, ale vo finále tvoja jediná úloha bola iba proste akože, aby bolo všetko fungovalo ako má. Áno, tak. To by som ja mohol robiť, to by ma bavilo. Áno. A to je to najťažšie. Ja samozrejme srandujem. Ide o tom, takže že dať to dokopy a samozrejme konečne vybrať tú zostavu a to, aby bol každý spokojný, aby hral ten, čo mal, tak to bolo vždy na mne. Lebo boli tam dobrí hráči a prišli aj chalani v zime z Petržalky, ktorí výborní a dať to dokopy tak, aby neboli urazení, aby sa bavili, aby proste každý ťahal za ten cieľ, ktorý potrebujeme, to je asi to najťažšie. Jak to bolo vtedy s tými hráčmi z Petržalky? Že došli hráči, ktorí
Takto najskôr povedzme divákom aj ten kontext, lebo asi nie každý vie, že ako to bolo, keď prišiel nový majiteľ do Slovana, v podstate zo Slovana ako keby urobil, nazveme to, že Ačko a to najlepšie z Petržalky. Že ešte to malo prísť. To bolo také, že ja som sa práve skoro myslel, že v zime došli takí, nechcem povedať, že nepotrebný z Petržalky, ale taký nie tí Ačkoví, tí až potom neskôr. Ja som pamätám, keď Slovan protestoval, že fanúšikovia nechceli, tuším. Karima Guedeho, nie? Ani Kozáka, tak Jano bol taká tvár Petržalky, hej, akože pán futbalista samozrejme všetko, hej, ale... My to ani tak, my sme najskôr dotiahli Braňa Obžeru a Ďura Halenára ešte na jar. Lebo nám zapadali Braňo, výborný, Ďuro dával góly a jak prišli, veľmi dobre to fungovalo so všetkým. Aj v zostave dostali sme sa na prvé miesto. V zime už chceli viac, ale tiež sme to zase až nejak, a v tomto sme to dobro ukočerovali, lebo prišiel už len Jano a dostal do obrany. Neprišiel nejaká vlna. Jak hovoríš, Jano má problém, alebo fanúšikovia proste, lebo Jano bol taký, aký bol, myslím, pomimo a zvlášť na fanúšikov Slovana. Mali tam nejaké nezhody v Petržalke, ale ako hráč bol úplne úžasný a jak chalan. A to nebol problém, lebo tí chalani boli perfektní, jak ľudskí, tak sa to dalo dokopy aj s tými, čo tam už boli v Slovane. Okrem dostala s Dominikom Rodingerom. Tam si spomínal, že tam bolo medzi nimi také pojitko, ktoré nerobilo dobrú krv. To už si oni asi riešili. Mladosť, pochabosť. Tak Dominik bol mladý a tiež mal asi väčšie ambície. Proste a bolo dobré, že sa cítil dobre tak, či tak, aj keď nechytal. Že nemal nejaký problém celkovo a udržal tú partiu. Doteraz spomína, že v Slovane bolo jeho najlepšie obdobie kariéry ever a že proste, že syna vozí na futbal, ukázať mu, že tu som hrával a tu som zažil tie svoje najlepšie roky. A to bola moja úloha. Tak sa podarilo. Ten rok si myslím, že bol veľmi dobrý celkovo, ale aj futbalový. Ja si myslím, že sme hrali tedy taký futbal, ktorý sa páčil tým divákom a začali chodiť na ten štadión. A poslednú otázku mám, že bol váš cieľ ten titul vyhrať? Nie, ja som... Tak by si myslel, že... Dobre, po jeseni už áno, ale keď som to prebral, ja som to prebral po Borisovi ešte 6 kôl pred koncom tej ďalšej sezóny a zostalo to tam, ostali sme tam, išlo to, ale rozmýšľať ešte... Prvý zápas, ja neviem, či sme remizovali v Moravciach a prehrali sme v Žiline. A ešte bol tréner Vrba, ale už vtedy hovoril, že tak toto asi nebude ten Slovan už jak pre tie roky. A potom to zrazu tak samo naštartovalo. Išli a vyhrávali sme. Samozrejme od zimy sme už za tým titulom išli. Ale na začiatku to ani... A pre mňa už vôbec nie. Som bol rád, či to zvládnem. Ja som skôr aj tak, že poviem to tak, že či pán Kmotrík chcel titul pre Slovan alebo pre Petržalku. Lebo však akože asi si takto majitelia v jednej sezóne striedať kluby. Tak on už v podstate od leta on už bol v Slovane. Takže tá Petržalka išla preto aj Vlado viac menej sa mi zdá, že odišiel vtedy z Petržalky. Ešte my sme tu s nimi vyhrali, ešte Vlado bol tréner Petržalky a potom na jeseň odišiel či k Repre alebo kde. A už tá Petržalka išla asi viac menej tým oným. A nemyslím si, že pán Kmotrík vždy asi chce získať titul, ale nikdy sme sa nebavili, že tento rok musí byť titul v tom Slovane. Okay. Potom ty si zo Slovana išiel k reprezentácii, ak sa nemýlim. Nie, ešte som bol rok v Prešove aj s Vladom. Pardon, áno. Potom k tej mládežníckej reprezentácii. Tam to bolo aké? Tam si viedol napríklad Lukáša Haraslína, ak sa nemýlim. Jeden ročník bol, ten ročník bol nabitý. Asi sme si vybrali dobrých chlapcov. Ja keď spomínam tam, lebo to bola 16-ka najskôr a 17-ka sa, tak my sme asi 100 chlapcov vyskúšali za to a v konečnom dôsledku nám zostali zase tých 16-17, ktorí hrali a ja som rád, že asi možno okrem jedného, dvoch všetci hrali ligu, minimálne slovenskú ligu z tej ukáža. Denis Vavro tam bol, Kubo Hromada. Tak vidíš to Lesniak. Bohužiaľ Vesťo mal že sa zranil, ale tiež hral dobrý futbal. Slaninka, ktorý ešte teraz hráva. Veľa tých chlapcov, fakt
nás, ktorý chytáva Skalici, tak bol brankár. Takže to bol ten ročník, ktorý sme, asi sme vybrali tých, ktorí mali tú perspektívu a hrali dobre. Potom nasledovali, to tak skrátim, myslím, Ružomberok, Petržalka, Dolný Kubín a tam sa tak trošku už aj zanevrel na trénovanie. Tam som úplne zanevrel. Aj na futbal, aj na ne. Tam som zistil, že proste ja nedokážem viesť amatérsky klub alebo hráči, ktorí... Nemám to povahe viesť hráčov, ktorí to berú len tak, akože to je len popri práci, alebo len tak, že proste nebaví to. Keď to vidím, že to nebaví ich, alebo že to nie je tak, jak to má byť, tak mňa to vôbec nebaví. A zobudzať sa ráno s tým, že ísť trénovať, len aby som trénoval, tak to som bol úplne zničený. A som zistil, že proste tak je moja cesta nevedie. Tak trénovať. Objavil si novú lásku vďaka tomu, že si mal viac voľného času. Tak ja varenie, to som objavil už dávno. A vypuklo to hlavne, keď som bol 5 rokov v Ružomberku sám. Musíš si variť, keď som tam. Takže, ale to ma bavilo vždy. To je... Myslím, že keby som nehral futbal a ešte raz, tak by som musel byť fakt takým kuchárom, ktorý by bol na úrovni. Lebo nie je to jednoduché a treba tiež fantáziu. A je vidno ten výsledok, keď niekomu dáte ochutnať to jedlo, tak komu chutí, tak máte tú istú radosť, aké dáte gól. Toto je najväčší jedak z nás. Nestačí chleba so syrom a pivo. To tiež nie je zle. Tiež dobrá kombinácia, jak som furt hovoríš, karičkou. Ale teda vrátil by si sa ešte do profesionálneho futbalu, že relatívne mladý, takže... S tým nemám problém. Keby to malo zmysel a vidím, že to veľmi rád, lebo v podstate Pán Boh mi nadelil, že vieme hrať futbal, alebo rozumiem futbalu, nič až také iné neviem, takže keby taká možnosť sa naskytla, samozrejme veľmi rád, len hovorím, muselo by to mať hlavu aj petu a musí to byť, takže to má nejaký zmysel, celá tá práca. Dobrých asistencov, jedného zlého, jedného technického a ty potom partiu chalanov to niečo dokázať, aby sa nich mohol vplývať. To vám povie každý tréner, že vybrať si ten realizačný tým je tiež veľmi dôležité, tak aby to fungovalo všetko, ne? A aby si to sadlo, lebo váš tréner, hlavný tréner býva trošku osamelý, lebo musíte rozmýšľať, vám neskončí tréning a to neskončí tým, že už netrenujete, že proste príjete domov, v noci sa zobudíte a črotujete, že čo bude, jak bude zajtra, čo bude zápas, jak bude, koho kúpiť, Toto by vám Vlado vedel povedať, že ten hlavný tréner je robota potom väčšia, jak na tom ihrisku alebo cez ten zápas. O tom asi žiadna. No, to je... Náročnejšie je to proste to bíhanie. O moc viac. Ale futbal slovenský, predpokladám, stále sleduješ pravidelne. Ja priznám sa, že minule ja som bol, ty nevieš, ja som bol na Petržalke na futbale, si tam pozeral za Bradlym. Akože si dennodenne. Áno, tak mám kamarátov. Hovorím, že mám to v krvi, takže že ten futbal musím sledovať, alebo chcem sledovať. A nejde o to, hlavne keď idete na futbal, tak sa stretnete s kamarátmi. Proste som pri tom futbale celý život, takže tých najviac priateľov alebo známych mám okolo toho futbalu, takže to je logické, stretávam. Tak, jak pôjdem na Štrasburg a pozrieť si zápas, ale som rád, že sa stretne s tými chalami, ktorými nie som a porozprávam sa a to je pre mňa tiež dôležité. Jaká je taká nejaká partička, taký, že keď teraz hovoríš, že poviem s nami na futbal, takže keď to nie je nejaké tajomstvo, alebo z takých tých nejakých známych, alebo možno z bývalých spoluhráčov? Tak asi najviac chodievam s Kinďom, Milošom Glonekom a Ondrom Krištofíkom. Dušanom sme chodievali, ale som rád, že chodievame a Tomáš Medveď urobil dobrú partiu Internacionálu a KLK a chodievame na tie zápasy a stretávame sa potom aj s chalami z východu a vždy si je čo povedať, že zasviať sa a ponadávať si na seba tak, jak to bolo, ale si zahráte spolu a stretnete sa s tými ľuďmi. Proste ten život, prežil som ten život pri futbale, takže stretnúť vždy to je, vždy sa máte o čom porozprávať. A vidíš tých internacionálov, že kto bere ten zápas tak akože... Najvážnejšie? No, takže... Nehovorím, že tam ide akože vyprdieť sa, ale to nie je, že hráte na ihrisku, vieš, a určite tam je jeden taký, alebo dvaja, že proste, že aj dobre... Ja ešte donedávna, kým som vládal, tak ja nikdy som neznášal prehrávať. A už som bol nervózny, aj keď to niekto vypúšťal za starých pánov. A sú to viacerí, ale
vidno, že keď tam idete a všetci tí chalani sú naučení, že chcú vyhrávať, že chcú ísť. Ale keď sa idete niekde, tak aj pre tých ľudí, tak chcete ukázať niečo. To je superi, ne? Zase však by to čakať od superov. Tak len, bohužiaľ, už ten vek a on už nepustí. Už som rád, že to prežijem, nie že vôbec, že či sa vyhrá, alebo či... Takže či to dobehne. Najhorší si bol ty. Väčšinou už, momentálne. Minul som si uvedomil, keď som tam najstarší už v tej zostave, hovorím, tak to už som pekne starý. Ale stále najrychlejší. To už tiež neviem, ale keď si tak uvedomíte. Ja vidíš v tých rokoch, že jak si trénovali, že rýchlosť? Alebo proste to bolo, Trénoval sa rýchlosť, samozrejme. Jasné, že... Ale... Boli metódy, Vyšiel sa na kokajdu a... Však to, že vieš, že behal si, ja si pamätám, že olovenými vestami beha, ja to vieš, že teraz keby si povedal nejakému, on nemôže behať zloveným, tak ti povieš, že... Ešte raz sa chodí v zime do Dubaja na sústredie, ten sa chodil do Tatiera, behalo sa okolo jazera, že? Ale že... My sme mali veľmi ťažké tréningy. To bola taká doba, trénovalo sa strašne veľa, asi zlé, alebo nezlé, ale proste museli ste to vydržať, keď ste chceli hrať. Znamená, že to bolo dobré. Že keď ste to vydržali, tak ste si predstavili potom to futbalové. Ale trénoval sa ináč. Ale trénoval sa aj rýchlosť, ale strašne veľa sa posilovalo, čo som ja neznášal, lebo ja som mal 69 kg aj s kopačkami a keď mi dali činku, alebo ty hovoríš vesty, to bolo, a si pamätám, že mali vesty a som musel pištom aj na stôl vestov niesť. To bolo úplne hrozné. To boli veci. Čiže trénoval si úplne rovnako ty a vymyslíš, Tomáš Stúpala. Áno, aj keď tvoja úloha na ihrisku bola, že diametrálne úplne odlišná, ale tréningy boli rovnaké. Ale boli potom nejaké špeciálne tréningy aj na rýchlosť, aj na ja už si to presne všetko nepamätám, ale viem, že nikdy neboli nejaké taktické tréningy, alebo aj taktická príprava nejaká veľká, že jak teraz, a rozostavenie a systémy a tam si dávaj pozor. Proste my išli na to ihrisko a viac menej sme to hrali tak intuitívne. Každý to cítil na ihrisku, to svoje miesto vedel a hlavne bola zodpovednosť, že každý musel pre to mužstvo niečo spraviť veľké, aby v podstate hral aj ďalší zápas, takže to bola najväčšia taktika. Ste inak otvorili zaujímavú tému, ja sa tomu aj nechcel venovať, a mi napadlo na jedno meno, keď hovoríme o tréningoch, pán Zachar. Ja už nechcem fakt, že úplne že spomínať ako starý človek, ale to si niektorí ani nevedia predstaviť, čo sa dialo. To si nevie nikto predstaviť. Vážne, áno. A zvlášť bol komunizmus ešte, on bol tréner, bol vtedy teraz nie, že hráč by sa sťažoval niekde, alebo že to ste museli ticho. A to boli čo by sa stalo, keby sa niekto sťažoval na tréningu? Dostal by dvojnásobok, hej? Aj dvojnásobok by ho vyhodil rovno, to boli veci, sa s nimi aj nebavil. Ja som tedy tam mal 18 rokov, našťastie, že som to nejak zvládal, ale všetci tí chalani, čo mali 30, tí v zime radšej poodchádzali preč, lebo to sa fakt nedalo zvládnuť a tie metódy boli hrozné. No. Teraz nám Stanko Lobotka hovorí, že Antonio Conte, že pôvodne, že to sú tréningové šialenosti, že proste, že oni majú teraz tie merače, vieš, všetko ti to na to tréningové. A toto si znásob ešte tak. A tak, jak ty hovoríš, neboli športesteri, všetci sme behali a trénovali s vestami, my sme hrali na škvare futbal s vestami, za Zachara. To bola najväčšia kalamita v histórii Československa. On o 4 ráno išiel peši na štadión a ja som celú noc cestoval z Kisúc, prišiel som tam o 8:30 hneď na tréning. A kto prišiel neskôr, každý s ním odtrénoval ten tréning a ešte dostal pokutu, že prišiel neskôr. A Ondro Krištofík mu hovorí, a pán tréner, vy nevidíte, čo je vonku? Ondri, no ale ja som o 4 išiel pešo. A som tu a ty si spinkal. Takže to bolo... To bolo, ale... To boli... Ale... Futbalovo. My sme si išli na zápas oddychnúť. Vážne. To si hovorí za všetko. Normálne, majstrovský zápas, to bol úplný oddych. Škoda, že sa nehrávali Streda Sobota, jak teraz, že? To by bola nádhera. By bolo menej tréningov. Tak som to myslel. Nemyslím si. Že popri tom ešte, že chalani, tento zápas bol ľahký, no poďte si trošku ešte. On mal systém, že 2 dní po zápase je najväčšia únava. Jak teraz fyziologicky hovorí, takže v pondelok sme mali tréning taký, že sme a v útorok dal 2.
A bolo vybavené. A plus nebola žiadna taká, predpokladám, že nebola až taká nejaká regenerácia. Ale nepravde, že to na Slovane bola špičková regenerácia na tú dobu. Ale takže tá metodika ako teraz, hej, že jasné, že bazény tam boli. Bazény, aj lekárska, ale neboli laktáty, neboli sporttestery, nekúkali na vás, ale ako regenerácia, všetko, stráva, postup. Ja si myslím, že v tej dobe alebo za komunizmu bol šport celkovo o moc profesionálnejší, ako teraz na Slovensku. To inak hovorí veľa ľudí aj na západe, že keď prišla tá východná škola, Maďari, kedysi, aj Československo. Keď si pozrite, že vtedy boli akadémie pri každom klube už vtedy na západe to vymysleli dávno potom. No, to je len taká maličko. Ale je to a tie športové centra, aké boli vybudované pre atletov, pre všetkých, čo boli. Takže v tomto smere na tú dobu a na tie podmienky, samozrejme. No, ja si myslím, že vedeli by sme ešte veľmi, veľmi dlho na túto tému rozprávať, tak môžeme niekedy dať také nejaké repete. Ideálne vtedy, keď budeš znova aktívne pôsobiť vo futbale, takže musí by to byť ponuka z prvej, z druhej ligy maximálne. Máš pravdu. A bodaj by. No. Si otvorený. Áno. Tak, ale úplne. A nevyberáš si, že môže to byť od hocikať, hej? Ja už som tiež starý, už som zvyknutý na tú Bratislavu a aj tento život futbalový, a keď ste sám nie je to ľahké, že niekde v cudzom meste alebo v cudzom sám. Takže tak, to je to jediné šťastie, že by som neumrel od hladu. Vedel by si napríklad, že aj pri mladých pôsobiť? Pri nejakej mládeži? Jedine asi iba pri reprezentácii. Okay. Tak uvidíme, v reprezentácii si pri mládežníckych reprezentáciách teda niekoľko veľkých mien objavil a dal ich slovenskému futbalu. Už spomenuli sme ich, ktoré prešli tvojimi rukami, tak budem držať palce, aby možno si sa tam vrátil, možno si sa objavil v nejakom klube a ja si myslím, že takýchto Lácov Peckov Slovensko potrebuje. Takže ďakujeme, že si našiel čas a budeme úprimne držať palce. Ja ďakujem za pozvanie a za dobrú debatu. Trošku som si tak trošku zaspomínal a oddychol si od toho normálneho života pri vás. Tak my ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne a vám ďakujeme, že ste dopozerali až do konca. O 2 týždne sme tu opäť s výborným hosťom. Vy nám dajte vedieť, ako sa vám páčilo, poprípade aké témy by ste chceli prebrať a my sa tešíme na vás už teraz, že sa uvidíme a budeme takto stretávať každé 2 týždne v redakcii Šport.sk.